Hopi, hopi. Počkaj, tak ide tu. Hopi, hopi, hopi. Suli, suli, suli. Áno, jak starý? 3 roky, no. Bohužiaľ mal s tými nožičkami už také, že... No, už taký kolos. Že... Jak viac? No, aby aj skočil, ale... Sulko, ale vieš čo? Sulinko, Suli, Sulko. Sadni len, zostaň. Sulčo, Suli, víš hopi? Ne? To ide sa nafotiť, pozri. Sultán. Sultán. Dám ti banán, ináč banánové pavlsky. Suli, to je Suli nápod ináč. Suli nápod je niečo ako šťastné. Čo je Suli nápod? To je niečo úplne a čo je, ty si sa otvoril, Niky? Dáš to, poď. Poď. Mám ťa vyťahnuť. Hop, tak, hop. Snaha bola. Poď mi to hneď po čopci, tak... Poďakne, ja si naradím. Tak, díky. Nie je tak dobre vyzerajúca, ale práve, že ja budem veľmi stará babka, lebo ty máš mladú dcéru, lenže ja víš, že ja mám ešte stále malú a už som stará. Máš malú? Mám malú, starú. Ja tiež. Malú, starú to je celé zle. Si krvavá. Bože, to netočíš. Jano! Na jednom sú ležali.